Dneska vítam po dlhšej dobe u nového videa. Dajte like a odber a hrajeme Granny a ideme dáme chapter jednotku. Potom to môžeme zmeniť, uvidíme, ale asi dáme chapter 1. Takže ideme, toto je na Robloxe to hrajeme, ale nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa pri... Takže sa ideme pustiť na to. Jo! Je tu Granny. Máme tu Caterpillarky. Počkaj, mi sa to nejak seká. Jaj, no. Už ma zostala. Deň 1. No, až teraz môžeme chytať. No. Ja som to musel buknúť trochu, ale či byť ne. Teraz som mi asi podľakal. Sa pokúsime utiecť, ale nepokladám, že by sme utiekli, potom sme išli do novej hry, takže keby sme neutiekli, tak asi nič. Čo potrebujeme? 5 lodky, masterky a kladivo. A samozrejme od zvonku odšľubovať toto. To neviem na čo je. Tam mám Granny. Čo je ten list? Takže hľadáme veci. Tu už by bolo u niečo vo vrane Hane. Je tu gazovín. To prvej sa tu berem, ale je tu Granny, neviem kde, ale je pri mne. Neviem, že to bude fungovať s tým medvedíkom. Tedy. Ale teda... Ja pôjdem ku autu a... Ja... Joj. Ideme ku autu. Takže tu musíme čakať, čo tu je. To zvedové, že sa stane, keď budeme týho ruke. Asi očividne nemá. Aha, máme to tam. Mám tedy ho, ale ja som nič nerobilo. Očividne. Máme kladivo. Čo je super. Takže ideme. Mám Granny nič. Ja tam potrebujem ísť. Poď, dobre. Slenderina. Nič. Nepadlo.
Tu boli katapilárky. Kúpili ohlač. Takže dávame ich, zastavujeme. Máme... Tu asi viem, kde bude. Neviem, kde je Granny, ale očividne... No tak tu nie je nič. Neviem, kde to dám, nechám si to tu. Takže tak mám iba 2 minúty na utiek, takže to asi nezvládneme. Ale zahrieme si ešte ďalšiu hru. Idem postaviť shotgunom. Budem mať čiť ale takto skrátka. No ja sa tu necítim bezpečne, keď idem hľadať. Nezabudnite like a odboj diváci dať. Keď chcete, videl som, že sa v Granny sérii veľmi páči, takže preto sa budem im pokračovať Granny. Takže potrebujeme iba dve veci, keď sa nemýlim. Alebo už jedno. Granny niekoho dala. Aj ďalšieho. Dúfam, že tu nie je Granny. Máme ten už malý čas. Čo som povedal? Takže nič z toho nemám ešte. Pôjdem tu sa pozrieť, že tu nemám nič. Máme tu 5 lod. Takže idem. Takže už je byť handa. Aj špeciálky. Tak tomu Pavčíkovi nenastaví. No, jeden. Nestihli sme to. Ježiš. The end. Ale ešte si zahrajeme jednu hru. Čiže ideme. Začíname. My sme tu keby teda neviem. Granny sa väčšinou plánuje dole. Karty. Keď sa nemýlim. Sa väčšina splánuje tu, či alebo Vemponky, to je dobré, pôjdem pokúšu, čo tam ešte, ale to neviem, ku čomu je, to radšej aj nebudem dávať. Tak máme Vemponky od kušek, tak mu musíme dať hore. To sú kar bateria. Takže idem to dať do toho auta. Takže tak. Nie. Oj, Granny ma čapla. Napíšte dole do komentárov, ako mám volať Granny, buď ako mám volať Granny, deň 0. Zajímavé. Kde je Granny?
musí malom. A to už budeme. Máš to 3. A to sú až od konca, takže to mám masterky, sú asi ku ničomu. Joj, teraz by sa mi hodili vampúrky. Pôjdem po nich a pôjdem z dola. Iba sa ideme pozriem tu. A tu nie je nič, iba tedy, ale witch handle. Batéria. To čo je? Jaj. Neviem, ako sa mi podarilo vôbec za tú pastičku, ale dobre. Ideme ďalej. To sa počula. Tam máme ku autu. Takže tam idem. Takže dáme toto ku autu. Alebo do auta respektíve. Takže a presne tu shotguny dáme tu. A ešte batériu. Musíme tam toto, že nezabudnite dať like a odber. Dajte like a odber. To je asi spray, očividne. Áno, je to, takže už otvorili chlapci tu. Čo tu robí? Tu zavadza. Nezavadzaj, no. Mám tam tu spray. Pre Granny, keby to prišla. Takže tak. Tu nie je nič. Máme tu tú knižku. To čo tam robia? To je nejaká časť. Tu si musíte asi časť papierika na obrázku, alebo tu asi Granny nebola, alebo neviem. Yes, spát. A ja som vlastne povedal, že pôjdeme tam, keby na to zabudol. Vlastne ideme otvoriť vamponky.
rozbal so šipom a prejsť pre istotu. Že nie je na 1 minútu dole, to je super. Takže ideme, poďme. Musím zastreliť toto tu. Šrobováč. Joj. Sejfky, to mám tu. Máme batériu toto, opäť lodky a kladivo a už máme. Ešte samozrejme masterky, ale tak toto už... A keď ste tu noví, nezabudnite aj odber, lebo väčšina vlastov iba sledujú, nemáte odber, takže keď ste jedný z nich, tak prosím dajte odber, chceme dostať 40 odberateľov. Nezabudnite odber, keď nemáte ho, keď sa pozriete na moje videa a keď nie ste prihlásení na odber, lebo 59%, čo pozerajú na moje videa, nie sú prihlásení na odber, takže dajte odber ho, prosím. Ja musím ísť toto na... Už musím ísť a... O, tu je obrazok. Máme crossbar. A ja tu potrebujem na poučíka Ernesta. Tak nič poučík neznič z toho. Bez nie. Potrebujeme iba kladivo, 5 lodky a masterky máme, takže potrebujeme playhousky a tohoto tam musíme dať. A graníte po mne, neviem kde je, ale to vidíte po mne. A tu už máme. Joj. Takže ideme. Joj, nie! Aj. A toto by bolo asi koniec videa, dajte like a odber, uvidíme sa po ďalšom videu. Čus!